Ak chceš kvalitný rap, tak si pustí Eminema. Slovenský rap teraz rozoberám, ale ďakujem. StockX urobil ďalšiu paródiu na mňa. Poznáte StockXa? Pozor, poďme na StockXa. Sekunda. Stokujeme vonku. StockX sa doma nudí, nemá čo robiť, tak robí paródie. No poď. StockXino. Kde si? Kde si urobil? Roko. Duklok a zlý zajo. To som pozeral. Čatel, to je Duke, vítajte pri ďalšom videjku. Doniesol som si parťáka, ktorý je profesionál v tomto odbore. Privítajte, dámy a páni, hopsajúceho dementa. Zlý zajo! Takže máme tu dneska zlého zaja. Dal som si menáme klamal si tričko. Takže dneska tu máme videjko od slečky Týnu Třešničkovej. Frozen nebo Ledové království. A jestli milujete... Oh. Máme. Ty máš adblock? Nemám. Ja podporujem takýchto tvorcov. Nerobte to. StockX máš dýro, zosmaj. Jednoznačne. Už teraz všetci, že... Pohľad vypadá, třeba do mne by ste taky neřekli, že poslouchám Guns N' Roses. Ne vôbec. Keby som sa nevracal z hajzla, tak som sa dosral. 10.4. Do mne by ste taky neřekli, že poslouchám Guns N' Roses. Sa s vami lúčim pre dnešné videjko. Zatiaľ sa majte. A čaute. Duklok je iluminát. A určite pije aj energeťak. Určite pije aj energeťak. Sekundátor.